Opera Slovenského národného divadla uvádza premiéru monumentálnej historicko-psychologickej drámy Boris Godunov. Eruptívna hudba, ktorá prúdom nespútanej invencie šokuje a fascinuje. Sila a rozporuplnosť pohnutých udalostí v dejinách Ruskej ríše. Kto je obeťou moci, ľud alebo cár? Boris Godunov. Moc, bolesť a strach. Od 25. apríla v sále opery a baletu novej budovy SND. Generálny partner, mediálni partneri. Tešíme sa na vás. www.snd.sk